Čaute, niektorí ma možno poznáte s tým malým čiernym autom, čo vie spraviť celkom šovku, ale není všetko len o akciách, takže som sa rozhodol, že spravím niečo na štýl vlogov alebo nejakých únikov informácií, na čo momentálne pracujem, aké mám ďalšie projekty, či už sú to moje projekty alebo projekty pre zákazníkov, tak sleduj ďalej a dozvieš sa. Takže tu máme nový projekt Mercedes Sprinter. Auto sme boli už vyskúšať v teréne, či nám funguje rozvodovka, nápravy, diferenciály. Auto sa ide kompletne prestavať. Teraz to máme zablatené, tak ideme to umyť. Nech to môžeme dať dnuka, začať to rozoberať, pripravovať si všetky veci, či už na zdvihnutie, vymerať a začať plánovať, ako všetko bude teda prebiehať. Takže Sprinter je gumitý, ideme vybrať ešte dočku dnuka. Začneme to parkovať a dám sem asi niečo také, ako sa to hovorí, to moderné timelapse, či ako to je, tak skúsim to spraviť. Máme trošku problém, musíme to tu vyvetrať, lebo dočka nám stála nejaké 2 týždne a tým, že to auto nemá žhavenie, je tam posunuté časovanie, čiže štartuje to ako to štartuje, keď je chladno, a preto aj cez zimu nechodíme akcie, lebo keby som toto niekde spravil na zraze, potom ako by to auto stálo 5-6 hodín, tak myslím, že nebol by nikto spokojný. Sprinterík je dnuka, necháme ho trochu obsknúť, nechám to nekvape na hlavu. Rámka už je tu nachystaná na zimný spánok, potom vlastne keď Sprinter odíde, tak sa ide tiež celá prestávať. Takže ideme si tu trochu zakúriť, nech nám je teplejšie a ideme začať kúchať Sprinter. No, prednú nápravu máme rozhádzanú, jednu stranu, druhú stranu, ešte nejaké drobnosti treba odtiaľ vybrať, aby to bolo úplne dočistené. Rozvodovku mám nachystanú tu idem zaniesť do firmy, kde budú riešiť kompletný repas, keďže už v katalógoch sa nedajú dohľadať nejaké diely, nie je to dostupné, čiže je dosť možné, že dosť veľa vecí do nej sa bude vyrábať zákazkovo. Čo sa týka predku, tam idem spúšťať nápravnicu, aby sa nám mohol namontovať lift. Čoho som sa najviac bál je, že budem musieť vybrať aj predný diferenciál, keďže je v ňom dosť veľká vôľa a zavíja, takže budem robiť na ňom generálku. A potom zvyšok auta v podstate vyberiem ešte zadnú nápravu, nádrž, auto sa bude zo spodku brúsiť, strieka ochrannými nátiermi a pomaličky si budeme kompletizovať nápravy. Čo sa týka toho zdvihnutia, je tam požiadavka nejakých 10 cm zhruba, aby sa to obchalo na 33 gumy. Uvidíme, ako nám to bude všetko pasovať. Je dosť možné, že ešte predné lémy budeme musieť rezať a kvázi robiť tam nejaký bodykit alebo niečo takým štýlom. A uvidíme, kde sa ďalej dostaneme. Takže idem si hodiť tú rozvodovku do auta. Idem tu ešte poupratovať, keďže od zrazov som tu poriadok nejaký nedodržoval, lebo to bol čo víkend, to bol zraz, čiže keď sa niečo opravovalo na aute, zostal samozrejme neporiadok, ale musím si spraviť nejaké miesto na to, aby som mohol to auto ďalej kuchať, keďže pôjde ešte tá nádrž vonku, pôjde náprava vonku, takže to zabere dosť miesta a keď sa vrátim, povolím si nápravnicu, začnem vyberať ostatné veci, čo treba. Predok mám konečne dočistený, idem si teraz celé auto popodkladať, aby som mohol začať povoľovať nápravnicu, ktorú spustím nižšie. Dúfam, že tie šroby mi pôjdu povoliť, takisto pospratujem všetky veci z prednej nápravy, tie pôjdu na pieskovanie, potom do prášku a som sám zvedavý, ako to pôjde, lebo ešte neviem, ako vyvesím motor, musím to nejako vymyslieť, aby mi v podstate motor zostal v rovnakej polohe, ako mám teraz. Keďže leží na nápravnici, tak ho budem musieť nejako vyvesiť, aby som mohol celú nápravnicu dať nižšie. No, podarilo sa. Nápravnica spustená, toľko koľko potrebujem. Dosadacie plochy mám očistené, natreté základe, nachystané na podložky. Motor som teda nakoniec vyviazal na žirafu, podložil zadu na prevodovke. A chlp by sa mi do zadku zastruhaný nezmestil, či mi to padne na ruky, na nohy alebo na hlavu, keď som to spúšťal, ale nakoniec to je celkom stabilné. Ďalšia vec, polos
som si myslel, že bude stačiť vymeniť manžetu, ale nakoniec obidve strany sú mŕtve, čiže te pôjdu nové. Samozrejme diely už mám vytriedené, te pôjdu na pieskovanie, potom na práškovanie. A tunak, čo sme sa dneska najviac zabávali, podložky, je to jakel, štvorka stena, takže udržať to udrží. A ešte taká jedna maličkosť. Šroby do napravnice som si myslel, že majú stúpanie 1,75 ako klasické, som si to nezmeral, dúfal som. Takže mám 4 závitové tyče, na ktoré nemám momentálne využitie, tak pôjdu do rohu. Takže objednať druhé závitové tyče pevnostné, všetky veci k tomu a môžem pomaličky predok skladať. Toto som prv ani nechcel natáčať, lebo bordel. No, zadok vybrusený, naprava nachystaná, môže sa natierať. Tunak ešte taká zmena v prvotnom pláne, že zadné čelo idem prerábať, lebo ide pevnostný narazník a tým pádom idem dávať navíjak dozadu, nie dopredu. A prevlakovým systémom sa bude dať navíjať aj dopredu. Ďalšia vec, čo je už konečne hotová. Predný nosník som vypílil, už je nachystaný na zosílený nosník, čiže nejaká taká predstava, hej, jedno ťažné oko, druhé ťažné oko, tunak bude americké ťažné a tu niekde v tomto mieste bude prevlak na navíjak, že v podstate navíjak nebude vpredu, bude to auto len trčať lano a bude sa navíjakovať dopredu. Auto už postavené na 33, predok, zadok, dozadu ešte prídu mechy, čiže trošku to auto poskočí, len to musia najskôr prísť dodávateľovi. A tu tak máme Rastíka, ktorý nám brúsi podvozok. Rasteho, aká je to robota? Čiže na jednotku, hej? Výborná. Super. Dostávame sa z tej najhoršej roboty pomaličky vonku, čo je brúsenie podvozku. Je to extrém, akože je to obrovské auto, je tam toho čo brúsiť. Prednú výstup mám vyrezanú a v podstate zadok už je skoro celý dobrúsený. Začnem si pomaličky chystať veci na ten predok zosilený s tým americkým ťažným, ťažné oka a všetky tieto veci, čo tam pôjdu. Čiže to začnem teraz zvárať, ešte budem musieť zobrať materiál, keďže je pevnostné jokle nemám. A v podstate dobrúsi sa ešte nápravnica, dotiahnu sa ramená už na finál a uvidíme čo ďalej. Rozmýšľame za procesu, lebo veľa vecí sa mení.